Pán poslanec Kamenický, tvoj príhovor bol prelomový v tom, že priniesol dva veľmi zásadné dôkazy o Matovičovskej mafii. Prvý, vystúpenie Hamrana, policajného prezidenta, na výbore, kde informoval ctených poslancov, že uvažuje nad tým, že bude stíhať novinárku z Hospodárskych novín. Ešte raz, policajný prezident chce stíhať a žalovať novinárov. Toto je prvý krok na prenásledovanie liberálnej tlače. A teraz pozor, to, že zavreli opozičnú tlač, že zavreli médiá a že korumpovali liberálnu tlač cez očkovaciu propagandu, to bol prvý krok. Zjavne nevychádza, zjavne sa stále ešte nachádzajú novinári, ktorí chcú hovoriť pravdu o tejto vláde a tak ich Hamran, priamo policajný prezident, zastrašuje, že uvažuje nad tým, že ich bude stíhať. On sám, polícia ide po novinároch. Najskôr strčia do basy Roberta Fica, potom strčia do basy všetkých kritikov, nakoniec aj novinárov. Takže už to začína, nech sa páči. Druhá vec, na ktorú Laco Kamenický upozornil, takisto prelomová, je, že v tomto je kompletne namočený aj Heger. Doteraz sme ho mali za ťuťmáka pri Matovičovi, ale on je zjavne tichá voda Brehymie. On je v tom namočený až po uši. To čo má znamenať, čo sa dozvedáme dneska z dennej tlače alebo z rôznych statusov novinárov? Tu zisťujeme, že Mako, hlavný udávač tejto vlády, cez ktorého chcú pozatvárať opozíciu, Mako vydieral Hegera. Mako vydieral Hegera. S tým ste spokojní, páni kolegovia z Olano? Všetko tá oliva, celý ten kaňka, celý ten prípad, ktorý smrdí mafiou, toto je v poriadku, pokiaľ Mako vydiera Hegera? Okamžite musí odstúpiť Heger. Ale že okamžite? Toto je taký dôkaz o Matovičovskej mafii, že pokiaľ teraz neodstúpite, tak spravodlivosť si vás doženie úplne iným spôsobom. Ďakujem.